Už ste niekedy videli tie rýchlo sa pohybujúce vozidlá s blikajúcimi svetlami a hlasnými sirénami, ktoré sa ponáhľajú, aby pomohli ľuďom, ktorí sú v núdzi? No dnes sa dozvieme, čím sú také výnimočné. Ambulancie sú mobilné nemocnice, ktoré prichádzajú na pomoc pri nehodách. Obsahujú špičkové vybavenie, ako sú nosidlá a zdravotnícky materiál, pomáhajúc záchranárom pri urgentnej starostlivosti. Sanitky nie sú len o záchrane, ale aj o nádeji. Každý deň nastupujú odvážni záchranári a zdravotníci do týchto vozidiel, aby pomohli kedykoľvek a kdekoľvek. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, aký proces zabezpečuje, aby boli cesty hladké a bezpečné na jazdu? Cestné valce sú obrovské a ťažké stroje na kolesách, ktoré vyrovnávajú povrch zeme. Pracujú ako superhrdinovia na stavbách, premenia rozbité cesty na hladké cesty pre dopravu. Cestné valce sú rôzne, od malých po veľké na diaľnice. Vďaka svojej hmotnosti zhutňujú povrchy a premieňajú ich na pevné cesty. Takže keď budete na budúce prechádzať po novovybudovanej ceste, nezabudnite týmto úžasným cestným valcom pokynúť. Hasičské autá sú výnimočné vozidlá, ktoré zohrávajú zásadnú úlohu pri ochrane životov a majetku, rýchlo reagujúc na akékoľvek núdzové situácie alebo požiarne hrozby. Tieto úžasné stroje majú jasné farby, napríklad červenú a žltú, takže sú v núdzi dobre viditeľné. Hasičské autá pútajú pozornosť v uliciach svojimi blikajúcimi svetlami a sirénami. To, čo robí hasičské autá jedinečnými, sú úžasné vlastnosti. Prenášajú veľké množstvo vody na hasenie ohňa, poskytujú rebríky pre vysoké miesta a používajú hadice na výkonné roztrekovanie vody. Každá páka a tlačidlo umožňuje hasičom rýchlo a precízne riešiť havárie. Cisterny sú neuveriteľné stroje určené na boj. Vďaka silnému pancierovaniu a výkonným zbraniam zohrávali tieto kolosálne vozidlá kľúčovú úlohu vo vojnách v celej histórii, od prvej svetovej vojny až po moderné konflikty. Predstavte si obrovské burácajúce monštrum, ktoré sa pohybuje cez nerovný terén. Vo vnútri statoční vojaci ovládajú zložité ovládacie púky, riadia a presne strieľajú. Tanky sa líšia vzhľadom a veľkosťou, od rýchlych ľahkých modelov po masívne tanky Tiger a Sherman. Tanky predstavujú viac než len zbraň. Odrážajú pokrok, plánovanie a odvahu obsluhy. Lietadlo je úžasný lietajúci stroj s krídlami rozprestierajúcimi sa ako vtáčie ruky, ktorý nás prenáša do vzdialených krajín a za dobrodružstvami, ktoré si ani nevieme predstaviť. Skúste si predstaviť, že sedíte pohodlne v kabíne a sledujete, ako sa krajina pod vami zmenšuje na mozaiku polí, miest a riek. Od klasických dvojplošníkov po moderné elegantné triskáče. Lietadlá sú rôznorodé a každé z nich má unikátny príbeh. Lietadlá sú zdrojom inšpirácie, objavovania a nekonečných možností na oblohe.